Sleduje prvá vec zo zoznamu, dáme si protein, keďže som hladný a nechcem sa prejedať, lebo si chcem ešte zacvičiť pred nejakým tým začiatím dňa, tak si dám proteínik, nech ma to nejako nezaťaží. Čo konkrétne používam ako proteín je sojový proteín, ktorý používam tak asi menej ako tretinku v dávke. Potom klasický proteín srvátkový. Srvátkový proteín momentálne od Jim Beamu. Majú dosť priateľné ceny. A miešam to s hovädzím proteínom v Saiteku. Ale asi zmením značku, lebo dosť hrudkovate a vádi mi to. No. A ideme na to. Tak základom je vlastne čistý proteín. Takže si ho ideme opláchnuť. Včera som ho večer používal ešte zhruba pred polnocou. Dobre, začneme si miešať. Vždycky si nahodím trošku vody. Trošku je tak, čo ja viem, centimetr, centimetr a pôl, aby sa mi to nezhrčalilo na spodku. A používam rôzne odmerky. Takže napríklad sojového si dávam takú 3 štvrťku malinké odmerky. Mám ho už strašne dlho a snažím sa ho zbaviť. To som si raz kúpil len tak v takej rozvážnosti, že skrátka som si to chcel miešať akože mlieko, lebo som myslel, že to bude chutiť rovnako, ale bohužiaľ som sa sklamal, je to humus. Dobre, toto je vlastne srvátkový proteín, ktorého dávam tiež tak 3 štvrte, ale väčšie odmerky. Tak. Hovädzí proteín, ktorého používam ale len štvrť odmerky, aj menej, strašne rýchlo sa míňa, no ale zase odmerka je trošičku väčšia. Krok číslo 2, vždycky používam zapnutie počítaču. Tu je vlastne miesto, kde, toto je miesto, kde vlastne vymýšľam všetky tie nápady, cestovateľské alebo už iné projekty. A vyzerá to nejak takto, moja editovacia stanica prakticky, kde vlastne riešim edit a kde hrám hry rôzne. A plánujem, lebo mám tu vlastne takýto krásny držiak, tak vlastne na tento druhý monitor plánujem kúpiť presne taký istý s tým, že vlastne ako sú tuto 4 diery, tak tuto prevrtám vlastne dve, tuto dve, toto posuniem, vlastne tuto bude ten jeden monitor a ešte chcem vlastne
premontovať jedno rameno z toho druhého, ktorý má prísť zajtra, tak aby bolo vlastne napojené tu, aby som mal lepší uhol, lebo ja zvyknem vlastne sedieť alebo teda ležať tak, že som takto a nohy mám tuto cez to operadlo. Dobre, počítač je zapnutý. Jeho zhruba doba zapnutia že do systému by mala trvať okolo 50. Dobre, už sme v systéme nechal nabehnúť systémik a idem si trošku zacvičiť, kde vás zoberiem so sebou, takže prvýkrát budete v mojej domácej posilke. Dúfam, že tam nebudú nejaké blbé komentáre, ale tam mám dosť bordel, lebo tá izba je momentálne prakticky ako keby naše také skladisko, kde skladujeme dosť veľa vecí. No, bude to zaujímavé natáčať. Cvičebný akoby plán, lebo ešte by sa dal na tom vlastne odcvičiť triceps, čo by nebol taký problém, ale dneska už nie, lebo včera som cvičil a cítim ho a samozrejme dal by sa aj chrbát, ale ako hovorím, cvičil som ho včera, takže toto bolo taká predpríprava. Zajtra by sme mali mať vlastne crossfit alebo taký kruhový tréning, ktorý sa navrhol. Je to dosť tvrdá zmes zhruba 6 cvikov, ktoré proste drieme. Keď driem, tak sa drieme, aha, no. Takže je to zmesica 6 cvikov, niekedy zakomponujem aj 7, ale to už je také, že na hrane. A vlastne mám taký časovoč na telefóne. Myslím, že sa tá aplikácia volá Timer a tam si mám nastaviť vlastne dĺžku toho cvičenia, prestávky, až si dávam 3 čtvrte minúty vlastne cvičenia intenzívneho, 15 sekúnd, ako som to povedal, 3 čtvrte minúty, no, čiže 45 sekúnd, potom 15 sekúnd oddych a niekde v strede je potom jedna prestávka, minútu a pol. Podľa toho, no, ideme buď 3 alebo 4 vlastne tieto okruhy. Ja sa snažím 4, aby to malo ten najlepší efekt, aby to spalovalo, však ide leto. A zatiaľ moja forma je taká, no, však videli ste, nie je to úplne top. A asi to nevyrysujem do leta, lebo som dosť taký človek, čo rád papá hamburgery a tak. A občas si rád dám aj nejaký energy drink. No, takže to bude vlastne pre cvičenie dneska všetko. Ide sa osprchovať. No a pôjdeme dačo editovať. Pôjdeme dačo vymyslieť. A to je zatiaľ všetko. Uvidíme sa, keď zase pôjdem robiť niečo zaujímavé. A to bude asi najbližšie. No, niekedy po obede, keď sa pôjdem napapať.
No tak som tu s vami zas. Už som niečo ponahrával, je asi o 2 hodinky ďalej od toho, ako sme sa videli naposledy. Takže toto niečo vlastne už uploadujem na YouTube. A idem sa napapať, prezlečiem sa, berem vás so sebou. Súkromnú pozemku, zajtra bude vaše odbytie. A nie je tu dátum. Neviem, kedy to tu nadržali. Súkromný pozemok. Ale by som si teda doveril na katastri. Každopádne nikto nie je vlastne podpísaný. Takže je to bezpredmetné. Sedíme v aute. Teplo je tu jak hovado. Tak som trošku otvoril okno, nech sa to trošičku prevetrá. Idem teraz do práce. Ale myslím si, že nie je potrebné, aby ste vedeli, kde pracujem. Je to taká... Je to skrátka práca.